Zdravíčko, vítam vás pri ďalšom Merze dňa druhu. Dnes tu máme Book of Boba Fett, alebo v našom slovenskom preklade Boba Fett, zákon podsvetia. Aby som to povedal tak jasne, stručne a na rovinu. Ak ste to nevideli, tak je to seriál, ktorý nejak zvážne odporúčam, ale aby ste neboli v tretej sérii Mandaloriana úplne vymletí, tak ho vidieť bohužiaľ musíte. Neberte ma nejako zle, nevrajím, že je tento seriál nejak výsostne zlý ako korunovaný klenot Obi-Wan Kenobi, len skrátka sa ako si celý čas nevedel nájsť a vlastne ani nevedel, koho príbeh nám chce vlastne vyrozprávať, čo je dosť škoda. Musím ale povedať, že Temuera Morrison a aj Ming-Na Wen si to natáčanie pravdepodobne dosť užili a hrajú veľmi dobre a hudba je taktiež dosť dobrá, čo som pri Star Wars projekte vlastne ešte moc nehovoril. Tak si teda poďme rozobrať epizódy so spoilermi. Aj keď ti Trandoshan zloží kompliment, stále to znie ako výhražka. Úprimne, prvá epizóda je skvelá. Už len ten začiatok, ako si Boba proste premieta všetky tie hrôzy, čo musel prežiť ako sarlaka, odseknutie otcovej hlavy a tak podobne, to je ozaj super začiatok. Rovnako v dobrom duchu sa podľa mňa nesie aj zbytok tých flashbackov v tej epizóde. Ktoré vlastne ukazujú, ako si buduje dôveru Tuskenov a ako sa snaží porozumieť hlboko miestu, kam sa vlastne dostal, kde je pravdepodobne v tej dobe vlastne opustený a kde vlastne musí prežiť. Čo je vlastne aj dôvod, prečo sa rozhodne v podstate prevziať Tatooine z rúk Hutov. Bohužiaľ, kým flashbacky majú relatívne skvelý príbeh, tak prítomnosť je pre Bobu veľmi zbytočná archa, by som povedal. Neverím, že je to nutne zlé, len som od toho očakával akosi viac, ale tak nás to predstavuje postavom, ktoré budeme stretávať a ktoré nás budú štvať, takže asi fajn a pouličný fight bol dosť dobrý, čo sa týka choreografie a tak. Yeah.
Len škoda, že tá celá mysteriózna atmosféra o tom, že kto útočí na Bobu, sa vlastne nijak nevyrieši v priebehu celého seriálu, lebo pochybujem, že by tak jednali Pajkovia len tak proste z rozmaru. Inak poviem to teraz, ale Joško Vajda je absolútne skvelý ako Boba. Lepšieho dabera by som pre neho asi ani nechcel. Som Boba Fett. Prišiel som za starostom. Fennec teda privádza jedného z útočníkov za Bobom na výsluch, kde nám tu krásne vlastne sama Fennec dokonca vystihuje, čo to znamená vlastniť iPhone. Skôr predražený, platíš za meno. Ten im teda prezrádza, že vrahov najal starosta. Boba si teda zašiel za starostom, ale keď ho tam nechceli vpustiť normálne, tak tam proste vtrhol. Dozvedel sa o tom, že to predsa len možno nebol starosta, čo ho chcel zabiť. Ten ho poslal teda ku Garze do baru. Keď tu zrazu Tatooine navštívili Hati spolu s Krsantanom, tu by bol asi dobrý bod povedať, že flashbacky boli taktiež super. O tom, ako sa zblížil s taskenskou kultúrou a oni ho trénujú a tak a všeobecne proste ho prijali medzi seba. Veľmi fajn vec. A potom tam bol aj ten tréning na napadnutie vlaku, že áno, to je celkom mím. Ako na bante. Čo? Musím povedať, že v slovenskom dubbingu to neznie až tak dobre ako v tom originále, ale je tam vlastne tá celá linka s tým, ako napadnú vlak plný pajkov. No a potom po úspešnom nájazde sa teda odhodlal ten klán prijať Bobu naozaj seriózne medzi seba, tým, že ho vlastne zdrogovali, poslali na nejakú cestu, kde vlastne on získal a nakoniec si vyrobil aj tú svoju palicu, ktorú vlastne mal už v Mandalorianovi v druhej sérii, myslím. Možno zistíme, čo za ryby plávajú v týchto kalných vodách. Dozvedáme sa vlastne, čo sa stalo s Tatooinom po epizode 6, kedy bol zavraždený Jabba. A to, že sa to tam rozdelilo tak nejak na tri časti, vlastne na Trendoshanskú, Akvilišskú a Klatuniansku. Boba tam potom dostal návštevu od jedného z poddaných, čo mu podal report o hrozbách na Tatooine. A áno, to bola tá epizóda, kde Boba najal tú bandu magorov na LGBTQI plus babetách. Flashbacky sú tu celkom dosť fajn, v podstate sú tu, aby dokončili nejako tú archu. To bola dosť cool bojová scéna, kde si Boba spravil nového priateľa. Hati teda potom dali Bobovi rankora a potom sa začala tá hrozná naháňačka na babetách, čo vyzerala tak hlúpo, že ma to až bolí. Nie Kenobi level hlúpo, ale ako máte mať adrenalín z naháňačky na pondených babetách, to mi niekto môže vysvetliť, prosím, v komentároch. Nakoniec do mesta teda prichádzajú Pajkovia, čo Boba správne vezme ako vyhlásenie vojny. Opäť nie zlá epizóda, je celkom dobre štrukturovaná, ale stále to vo mne zanechalo taký ten pocit, že som od seriálu skrátka očakával viac. Chcem, aby si mi pomohol. Chcem získať späť moju loď Firespray. V tomto bode môžem povedať, že už mám asi pokrk šotov Bobu v Baktatanku a myslím si, že v tejto dobe asi všetci začínali mať pokrk práve tohto. Bolo to už dosť otravné, ale flashback s tým, ako Boba našiel Fennec a tak ďalej, bol celkom fajn.
Len som netušil, že sa chcel vlastne na Modero spoliehať až tak moc, ale celkovo táto flashbacková vec nepatrí úplne k mojim obľúbeným častiam, lebo síce to vysvetľuje, ako Fennec prežila stretnutie s Dinom, ale inak to bolo vlastne celkom zvláštny set scén a hlavne odkiaľ vedel Boba proste o tejto zberbe a prečo o nej nevedel potom a tak ďalej. To sú také otázky, ktoré vytvárajú len zbytočné plotholy, ktorými by som sa vedel zaobrať aj dlhšie, ale nemyslím si, že tento seriál si to až tak zaslúži. Ale je to také zvláštne, lebo to pôsobí ako úplne bežná vec, že niekto dostane úplne že smrteľné zranenie, prinesiete ho k Moderom na Tatooine a môže si behať ďalej. Takže je to také trošku divné. No. Ale zbytok flashbacku bol vlastne celkom fajn, vrátanie tých dialogov, čo spolu viedli Boba a Fennec. Chcem, aby si mi pomohol. Ak ti pomôžem, môj dlh bude splatený. Ako si želáš. Krásne to potrhuje tú Bobovú túžbu po rodine a tak. Skoro ako keby počúval radu jedného veľmi múdreho pána z pradávneho sveta v pradelekom vešmíre. Založ vlastný rod. A vlastne som aj celkom rád, že sme neboli moc v jeho prítomnosti, lebo tam zjavne podľa seriálu vlastne ani nemá čo robiť. Čo je tak trošku hlúpe. Ale keď už bolo teda v prítomnosti, tak stretnutie s Krsantanom v bare bolo celkom divoké. Boba sa snažil spraviť aj nejaké tie posledné pakty, aliancie pre to vojnou vlastne, ale sám vedel, že mu to asi bude na nič a potrebuje nejakých tých spojencov. Čo vieš o tejto čepeli? Vraj je to temný meč. Presne tak. Ako by už názov nasvedčoval, je čas, aby sa na scénu vrátil Din. A ja viem, že to znie ako super crossover, ale fakt, že celú epizódu tam nie je Boba, znamená tak trochu aj to, že si Din celú show chradne úplne pre seba, čo je vlastne problém aj zvyšných dvoch epizód a nemyslím si, že to bol extra dobrý ťah, i keď musím sa priznať, že tam bolo pár skvelých scén tak či tak. Váš šéf je mŕtvý. Čo za zbraň spôsobila takú ranu? Táto. Všetky tie reči o impériu a nevydržalo ani 30 rokov. Rodení Mandalorčania zišli z cesty. Zložil si si niekedy helmu? Zložil. Potom už nie si Mandalorian. Prosím o odpustenie. Podľa kréda sa možno vykúpiť len v živých vodách pod baňami Mandalóru. Inak neviem, či som už o tom niekde hovoril, ale to, že Peli dabuje Diana Moorová u nás, typka, čo možno poznáte asi tak z každého druhého seriálu, čo robila Jojka a z Československo má talent, tak mi z istých dôvodov príde veľmi vtipná a bizarné, už len z toho, ako sa asi musela tváriť v tom daberskom štúdiu, hlavne dabovať tak trošku pošahanejšiu postavu. Takže ty si ten bystrý. Mám návrh pre tvojich šéfov. Akože je fajn, že sa Mos Pelgu darí, ale Cobb Venta sem naozaj podľa mňa nebolo nutné ťahať a Luka Skywalkera už duplom nie. Som zástancom toho, že Grogu mal proste ostať u Luka a Luke prvý nemal mať tak dementné plány a nápady, ako dať mu proste vybrať medzi Akadémiou a Dinom. Jasné, že si Grogu proste vyberie Dina, ale pokiaľ viem, celá pointa tréningu je, aby zabudol na svoje pútá a nie ich ešte posilnil, to je akože trošku kontraproduktívne, ale tak asi preto zatiaľ Luke nemá nikoho na akadémii, lebo všetkých proste rozhádzal po galaxii k svojim tatíkom, alebo ja neviem. Čo sa týka Cobb Venta, neviem, koho nápad bol nechať ho akože zabiť ešte skôr, než môže vlastne niečo urobiť, ale aspoň odbuchnutie baru bolo celkom super. No
Len proste je smutné, keď už druhú epizódu po sebe má Boba Fett vo vlastnom seriáli v podstate len cameo. No ahoj, ty kukadlo, poď sem. Už len to, že modery radia Bobovi, čo má robiť, je dosť trápne, ale tak čo už, aspoň sme ho videli na Rancorovi, čím sa aspoň nejaká tá linka uzavrela. To bolo rýchle. Vybavili ste, čo ste mali? S Freetownom si už nerobte starosti. Už žiadne výbušniny. Neschvaľujem, že ste vyhodili do vzduchu Karzínu svätyňu. Myslím, že mám nápad, ako odtiaľ Bobu Fetta vylákať. Toto stretnutie záporakov je solidne klišoidné, ale tak vlastne to v kontexte bolo celkom fajn. O čo ti ide? Toto je moje mesto. A moji ľudia. Toto nie je prvý raz, čo som ťa porazil v službe. Jeden z dosť dobrých fajtov, i keď som si nemyslel, že takto zabijú chudáka Baina, o ktorom som síce ešte nič extra nepovedal, ale musím povedať, že aspoň si zaslúžil rýchlu smrť, keď som videl ten jeho ksicht, pretože maska Cad Baina je skrátka k smiechu, je tak hrozná, že namiesto toho, aby vyvolával strach, som sa skôr smial, čo je všeobecne očividne problém v poslednej dobe. No, čo sa týka vojny na Tatooine, bola dosť nezaujímavá, neprehľadná a divná, ale Shand mal aspoň celkom parádny záťah na pajkov, to sa musí uznať. Chcela som tie slony. Celú epizódu si samozrejme vzali pre seba Din a Grogu, čo je vec, ktorú mali nechať tak a mala byť až v tretej sérii Mandaloriana. Aby som to zhrnul, je to smutná vec vlastne, dokonca aj potitulková scéna, ktorá tam je, tak vlastne nikam nevedie. Skrátka ten seriál bol tak zbytočná výplň, aby mali kde proste natlačiť Grogu a Dina, lebo sa im tieto veci proste nezmestili do Mandalorian epizód. Jedno však urobili excelentne, ako som povedal, tie flashbacky, tie boli dosť zaujímavé, púdavé a trefné, a aspoň väčšinou. Nevrajím, že seriál proste bol nejako zlý, ale je proste jednoducho ľahko zabudnutelný, veľmi, veľmi taký priemerný, čo nie je dobrá nálepka pre seriál o veľmi známom lovcovi odmien, na ktorého sa tešilo, myslím si, že dosť veľa ľudí. Minimálne tu si viem predstaviť, že sa dal spraviť o dosť lepší príbeh, než o dedovi, ktorý mal tam vysedávať na kameni na Tatooine, takže je ono. Je to určite sklamanie, čo sa týka tohto, je to fakt také dosť biedné a fádne. No. Už to by bolo teda všetko, na budúce verze na druhú máme na pláne Mandaloriana 3. sériu a potom sa môžete tešiť na Ahsoku. Takže dúfam, že sa tešíte na tie videá, dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, tak dajte like, ak ešte nemáte odber, tak by som bol rád, keby ste ho zvážili. A my sa uvidíme niekedy na budúce. Majte sa!